Takže v tomto prípade vidíme Idol 4S, to znamená 5,5 palcový displej, QHD rozlíšenie, je to AMOLED displej. Procesor je Qualcomm, to znamená Snapdragon Qualcomm, 2,5D Glass. 16 megapixelový fotoaparát je v zadnej časti, keby sme sa mohli naň pozrieť na ten fotoaparát. To znamená, v zadnej časti je 16 megapixelový fotoaparát f2.0. Ďalej je to 32 GB ROM a 3 GB pamäte RAM. 3000 mAh batéria a hrúbka tohto telefónu je 6,9 mm. To znamená, telefón, ktorý je naozaj taký už určený pre ľudí, ktorí vedia, čo chcú. 5,5 palcový displej je super. Ešte na boku sa nachádza tlačidlo, ktoré sa volá Boom a napríklad umožňuje animovať počasie. Takisto aj má ďalšie možnosti, napríklad ďalšie zvýšenie hudby a iné vlastnosti. Telefón je určený pre mladšiu skupinu, vekovú skupinu, ale podľa mňa vyzerá veľmi dobre. Takto vyzerajú okuliare pre virtuálnu realitu. Cena v tomto prípade je 449 €.